No, poznal som ho z tých mladších kategórií, tam bol ako veľký talent a dlho som ho nevidel. Mal veľmi slušný servis, dôležité bolo to odreturnovať do kurtu a potom už vo výmene som bol lepší, takže tam nebol žiadny problém. Veľmi som si pomáhal servisom, takže išlo to hladko. Bolo to ľahšie víťazstvo, ako si čakal, alebo boli aj také momenty, keď to bolo ťažšie? Bolo to ako celkom ľahké, ale ťahali sme sa aj o tie gemy. Ten výsledok ako klame. A ako sa ti hrá v domácom prostredí? Výborne sa mi tu hrá, je to rýchla antuka, takže to mi sedí. Takže ja sa cítim úplne pohodlne. Aké máš ambície na tomto turnaji? Už viackrát si bol blízko v hlavnej súťaže GTP bodu. Možno s akými ambíciami si prišiel tu? No, aspoň v pár toho v tých hlavnej už, aby som tu uchytil na domácej pôde. Takže... Okay. Ako si zatiaľ spokojný so sezónou? No, mohla by byť lepšia, ale aj horšia. Takže celkom v pohode to je.